Pán riaditeľ. Áno? Katastrofa. Čo také? Ondruž hulil trávu, myšiak sa obesil, balok smilnil s pacientkou? No to dúfam, že toto nie. Tak čo môže byť horšie? Vilma odišla a nám sem priviezli hotovú tragédiu. V nejakej bytovke sa jedna rodina rozhodla, že sa povraždia. Ja parama, ja som tušil, že Vilma dnes nesmie ísť do pečka. Nikdy ma neposlúcha. Valika, ako ju mám prinútiť, aby ma poslúchala? To sa nedá. No veď práve, no tak to vyriešte. Ja? No kto? Ja? Pána Orleánska alebo kto? Dobre, dobre, tak zavolám Blatnú, no. Tá sa osvedčila. Počkajte, a pak je satanás, v žiadnom prípade, Blatnú nie. No moment, vy ste povedali, že to mám vyriešiť. Ja to inak vyriešiť neviem. No tak to vyriešte inak. No. Ako? Netuším, vyriešte. Zavoláte vy alebo ja? Nad vami ženami sa naozaj nedá nikdy vyhrať. No konečne si na to prišli. To trvalo. Pani okolo 70-ky má početné bodné rany v hrobníku, stratila veľa krvi. Pneumotorax intubovaná, ventilovaná, vitálne stabilizovaná. Ostala bolúce chutina volum expandery. Zaviedli sme hrudnú drenáž. Aktívne krvácajúce rany sú ošetrené. OK, CT-čko, rengena na salu. Kto to je? Tony, kto je ten frajer? Pomáhal nám v príklade. Preboha, Rebeka. Si v poriadku? Čo sa stalo? To je tvoja krv? Dostala je to tvoja krv? Kopačky trochu, hej, doslova. Darius, potrebujeme sono brucha a malej pamy. Sono, nie CT. CT, nie? Prečo? Pretože môže byť telka. Ja som... Pomaly si sadnú, pomaly. Vidíš. Som to hovoril, že tam nemáš ísť. Hovoril som ti, že tam nemáš ísť. Kriste, pane. Ja som to vedel som to. Áno, vedel. Poprosím CT-čko, rentgen a pripraviť sa, ďakujem. Tony, čo sa tam stalo? To bolo hrozné. Ja prisahám, že som na ňu dával pozor, ale tí ľudia boli normálne hyeny. Celá rodina sa tam skoro povraždila pred našimi očami. To som fakt ešte nevidel. Jej, tá naša bytovka je niečím postihnutá. Nebyť tohto chalana, tak neviem, čo by s nami bolo. Adam Ondruš. Dušan Martiniak. Ďakujem. Ste lekár? Som. Máte červený diplom? Mám. Zastavte sa potom u mňa v kancelárii, porozprávame sa. A medzi tým sa trochu oplachnite, aby ste mi to tam celé nezasrali.